si ta série byla obrovsky dlouhá a vlastně celé play-off, ale vy můžete být na tým hrdý, i když jste prohráli to poslední 7. finále, je to pravda? Tak v prvom rade sa patrí zagratulovať k Jihlave k titulu. Prehrali nás, vyhrali 4-13 zápasy, čiže gratulácia. Teraz k nášmu týmu naozaj tí chlapci urobili kus výbornej roboty. Aj v tom finále urobili robotu, hold, to víťazstvo jedno nám chýbalo, ale oni sa nemajú za čo hanbiť. Stalo ich to strašne moc síl, hovorím, prvoprví sme boli poslední v tabulke, dostali sa až sem, čiže za to im patrí veľká vďaka, že reprezentovali Zlín samých seba a klub. Kolik sil to stálo vás, když říkáte, že chlapce to stálo hodně sil? Aj tak ja si viac odpočujem, jak oni. Oni sú na tom ľade, ale z tých psychických síl to stojí človeka, ale hovorím, prehra mrzí, ale zasa sme hrdí na to, čo sme dosiahli. 21. zápas, to je číslo, které jste dnes odehráli v play-off. To je ohromná porce. Viděl jste na hráčích už potom třeba i únavu, protože bylo by to pochopitelné. Viete čo, únava ani ne, tí víťazstva prichádzali, čiže aj tí nejaká spôsobom, nejaká tá reorganizácia toho organizmu bola. Hovorím, pretlačiť Jihlavu 3-krát po sebe, čo sa nám doma nepodarilo v tom 6. zápase, to bol asi ten zlomový moment. Vy jste nastolili, když jste přišel vlastně do Zlína se svými kolegy nějakou cestu, nějakou filozofii, které jste se drželi a díky ní jste se dostali až tam, kde jste teď. Budete se jí chtít držet i v příští sezóně a bude ještě lepší než ta letošní? Tak my sme nadviazali na predchádzajúce sezóny. Tí tréneri, ktorí boli predo mnou, tiež tu robili kus dobrej roboty, tiež majú zásluhu na tomto úspechu a my urobíme všetko preto, aby ten Zlín sa prezentoval budúcu sezónu takýto istý spôsobom. Co vás osobně teď čeká? Odpočinete si, dáte nohy nahoru? Ale my určite nejakým spôsobom sa musíme stretnúť s vedením klubu, nejak to spočítať, nejak rozdeliť do príštej sezóny veci, určiť si priority a hovorím, pracovať na ďalšej sezóny. Já vím, že do smíchu vám teď asi moc není, ale věnoval byste divákům na rozloučenou jeden ze svých vzácných úsměvů. Určite áno, určite áno. Moc vám děkuju. Ďakujem.